Brinzové halušky podľa môjho gusta. Nastrúhame si jeden väčší zemiak, prípadne dva malé, 400 g polohrubej múky, čajová lyžička soli a 400 až 500 ml vody. Ja to nechám vymiešať, robota. Keď sa ti to bude zdať riedke, pridaj múku, keď zase husté, tak pridaj vodu. Po miesení to musí mať podobnú konzistenciu. Nesmie to byť husté a ani riedke, také akurát. Nakrájame si slaninku. Ja som použil túto z Mangalice, osobne mi v tom chutí najviac. Môžeš väčšie alebo menšie kúsky podľa toho, ako to máš rád. Ja som sa to snažil tak pol na pol. Snažím sa totiž o to, aby sa mi sem tam na tanieri dostal do úst aj väčší kúsok slaniny. Keď to získa takúto farbu, tak začneme slaninu vyberať. Do jednej misky slaninku a do druhej si zlejeme tuk. Ten následne využijeme v ďalšom videu. Keď sa nám dostatočne ohreje aj voda, začneme do haluškára osádzať cesto a nejakým takýmto spôsobom z neho tie halušky tlačíme von. Nikam sa neponáhľaj, chce to čas. Môžeš si kľudne ohriať aj menej tej vody, aby si ten haluškár mohol oprieť o ten hrniec, ale to je skôr hodné na vyššie hrnce. Keď halušky prejdú varom a začnú sa držať pri povrchu, tak ich vyťahujeme do misy. Následne ich zakry, aby ostali teplé. Ešte si zarobíme brinzu, roztlačiť a postupne pridať 1 až 2 lyžičky kyslej smotany. Keď ju tam budeš šľahať postupne, tak oveľa rýchlejšie sa zbavíš hrudiek. Musí to skrátka mať hladkú krémovú konzistenciu. Niekto to napríklad do brinze nedáva vôbec. Takisto niekto pridáva do cesta vajce, ktoré som ja tiež nepoužil. Halušky si naberieme na tanier, zalejeme brinzou, 2-3 lyžičky, ozdobíme slaninkou a pridáme nejakú bylinku, ja som použil petržlenovú vňať. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.